Ahojte, vás vítam pri novom videu a dnes som si pre vás pripravila moje obľúbené produkty za uplynulé obdobie. Je to môj obľúbený formát, je to váš obľúbený formát, takže poďme rovno na to. Ak sa vám to bude páčiť, nezabudnite mi hodiť jedno like, odber, komentár, poznáte to. Ja ozaj nechápem, že už máme november a už točím vlastne oktobrových obľúbencov, pretože strašne rýchlo mi to zletelo, ten posledný mesiac bol úplne taký nejaký extrémne rýchly a ani nevravím, aký rýchly bol posledný týždeň, to som fakt nič nestíhala. Dajte mi vedieť, či to máte rovnako tak ako ja. Každopádne, poďme bez toho mojho kecania, pretože ja stále premostím, začnem o niečom inom. Ja by som dnes chcela začať s obľúbenými produktami, ktoré sú nekozmetické a ktoré sa týkajú módy. Chcela by som vám ukázať pár produktov od značky Lily Silk. Je to prémiová módna značka, už to odo mňa poznáte, mám z Lily Silk niekoľko košiel a sú fakt vo vynikajúcej kvalite. A sú to košele, ktoré sú hodvábne, sú ozaj veľmi, veľmi kvalitné a aj napriek tomu, že ich mám už niekoľko rokov, tak absolútne sa s nimi nič nestalo, tie košele vyzerajú ako nové. Takže som sa veľmi potešila, keď mi Lily Silk teda napísali, že by mi radi poslali ich zimnú kolekciu na vyskúšanie. No a jedným z týchto fashion kúskov je práve aj tento sveter. Čo sa týka tohto svetru, tak je to zmes vlny a kašmíru. Je extrémne príjemný, extrémne mekučký, komfortný. Ja vám sem nechám potom aj klipy, ako to vlastne vyzerá celé oblečené, nastylované. Značka Lily Silk je ozaj jedna z tých drahších prémiových značiek, ktorá sa zameriava na ekologickú stránku, na udržateľnosť. Nájdete tam ako oblečenie, takisto aj obliečky na vankuše. A je to ozaj veľmi veľký rozdiel, či si ľahnete na klasické obliečky, alebo teda spíte na hodvábnom vankušiku. Ale poďme pekne po poradí. Ja ako prvé vám idem ukázať ešte zo pár modných kúskov, ktoré tu mám. Mám tu aj túto hodvábnu košelu, takúto bielomodrú. Ja som mala teda možnosť si vybrať produkty, ktoré sa mi páčia, za čo som veľmi vďačná. A mňa táto košeľa strašne zaujala. Je to taký kúsok, ktorý je podľa mňa veľmi dobre kombinovateľný, či už na leto, ale takisto aj do tej jesenej a zimnej módy, pretože takáto klasická košeľa, ešte ak je obzvláštnená teda o takéto prúžky, podľa mňa sa dá nosiť na veľmi veľa spôsobov. Je veľmi meká, príjemná a myslím si, že vyzerá super na postave. Ja som si vzala konkrétne veľkosť S. Bolo tam aj XS-ko a musím povedať, že možno, že to XS-ko by mi bolo trošilinka lepšie, pretože mám pocit, že mi je tak jemne voľná na tých ramenách, ale nie je to nič strašné. Ja som zasa aj chcela taký ten voľnejší štýl. Nechcela som, aby sa mi to hlavne rozopínalo cez prsia, aby sa mi tam robila tá taká nepríjemná dierka. A to fakt nemám rada, keď mám nejakú košelu, ktorá je taká viac obťahnutá a jednoducho sa tuto začne otvárať. Podľa mňa je to úplne také fopa, že nevyzerá to ani dobre a nie je to teda pre mňa. Čiže preto som si vzala S-ko, lebo som sa bála obvodu toho hrudníka, ale myslím si, že v pohode by som zvládla XS-ko. A viem si ju hlavne predstaviť už keď bude leto, na taký letný, ľahký outfit s nejakými bielými padavými nohavicami alebo s nejakými svetlými nohavicami. S touto košelou, alebo prípadne aj s nejakým krop bielým tričkom, táto košela na vrch, to bude podľa mňa krásny, krásny outfit. A čo vám chcem ďalej ukázať, sú nohavice a sú to teda jesenné nohavice. A tieto mám takto v pôvodnom obale. Musím vám povedať, že čo sa týka Lily Silk, tak nielen, že vám to príde úplne nádherne zabalené, jednoducho tie produkty sú ozaj veľmi kvalitné, dávajú si záležiť ako na tom obale, takisto aj na tej kvalite a sú to produkty, ktoré hlavne dlho vydržia, nezničia sa, nezožmolkujú sa, takže ozaj je tam síce vyššia cena, ale platíte si ozaj za to dlhodobé používanie. No a čo sa týka týchto nohavíc, tak to sú vlastne takéto jesenné, voľné, širšie nohavice, ktoré sú podľa mňa super práve na takéto chladnejšie dni, pretože ten materiál je ozaj taký jemne teplý, nie je prehnane teplý, že nebude v tom podľa mňa úplne horúco, ak budem niekde v interiéri, ale je taký príjemný hrejivý, čiže mi nebude zima počas týchto chladných dní. Navyše, veľmi sa mi páči táto sivá farba, tento taký, povedzme, že jemný károvaný vzor, ale fakt, že veľmi jemnúčky, pretože nie je to nejak viditeľné. Takže určite vám ukážem aj tieto nohavice, ináč super vyzerajú práve aj s týmto svetrom, pretože robí to také pekné
pekné zimné kombo. No a čo sa týka týchto obliečok na vankúše, tak to vám ukážem potom v prestrihu, ako to vyzerá na samotnom vankúšiku. Každopádne je to extrémne príjemné, extrémne hebké a čo sa týka spania na hodvábe, tak má to viacero benefitov. Je to hygienicky nezávadné pre pokožku, neničí sa tak pokožka, neničia sa tak vlasy. Celkovo je to úplne iný komfort pri spaní, keď spíte na hodvábnych obliečkach, ako keď spíte na klasických. Ale poďme si teraz povedať niečo ešte k zľavám, pretože je november, všade je Black Friday, ja viem, že všade sú akcie, všade sú promá, všade sú zľavy, ale mňa teda osobne strašne potešilo, že mi dali zľavový kód pre vás, pretože predsa len tie produkty nie sú úplne najlacnejšie, čiže zľava stále poteší. Čo je skvelé na Lily Silk počas novembra a decembra je to, že aktuálne stále ak si kúpite jeden produkt, tak na druhý máte automaticky 25% zľavu. To znamená, že si hodíte do košíka jeden produkt, druhý produkt, na ktorý máte 25% zľavu a na to celé si ešte viete uplatniť kód Erika12, kde vám hodí vlastne 12% zľavu na celý nákup. A ak by ste nakupovali produkty na 199 eur, tak je tam zľava 15% s kódom Erika15. Ja vám to všetko nechám dole vypísané, prelinkované, aby ste sa na to vedeli pozrieť. Každopádne, ak si chcete zaradiť do šatníka nejaký kvalitný nadčasový kúsok, myslím si, že teraz je fakt na to dobrý čas, pretože jednak je tam aj tá 25% zľava na druhý kus a takisto ešte je tam zľava na celý nákup, čo si myslím, že sa fakt oplatí a tieto kúsky sú ozaj veľmi, veľmi kvalitné. Ja som vám Lily Silk už na YouTube, tuším, že ukazovala raz alebo dvakrát a myslím si, že som zľavu nemala. Takže toto ma fakt veľmi potešilo, že je to teda so zľavou, pretože ja sa musím priznať, že aj ja takéto drahé kúsky stále nakupujem na niečiu zľavu, stále si počkam, ak má niekto nejakú spoluprácu, tak stále tak striehnem, dávam pozor, či už mu nevybehnú nejaké zľavy a tak ďalej. A vtedy sa pustím do nakupovania, pretože aj ja chcem teda ušetriť na tom nákupe. Takže toto by bol taký úvod, nekozmetický, ale módny. Dajte mi vedieť ináč, či by ste chceli vidieť možno nejaký taký, že fashion inšpiračný haul, čo som si nakúpila za poslednú dobu, plus možno, že aj tieto produkty, ktoré mi poprichádzali, by som mohla tak zhrnúť do jedného videa. Nie som veľmi ja fashion youtuber a nevidíte u mňa módne inšpirácie často. Ale mňa osobne to napríklad veľmi baví pozerať, len je to tak náročné na točenie a mám pocit, že aj na to editovanie, že v tom nie som úplne doma, takže sa do toho veľmi nepúšťam. Každopádne, premostila som opäť a ideme sa pustiť na zvyšné obľúbené kozmetické produkty, takže odpijem si z kávičky, ktorú som si ináč urobila, dajte si so mnou a poďme na to. No a keďže sa bavíme už o kozmetických obľúbených produktoch, ja idem začať s mojou úplne, že poslednú skincare, ktorú mám v svojej rutine a sú to produkty od značky Venev. Ja som teda produkty od Venev už v minulosti testovala, konkrétne túto masku, ktorá je super, pretože má fakt skvelé zloženie. Ale poďme si najprv ukázať tento skincare kit. Mám tu takýto skincare kit, ešte takto na začiatku, predtým než budem rozprávať o jednotlivých produktoch, vám iné povedať, že aj na Venev prebiehajú zľavy a mám pre vás zľavu 40%, čo si myslím, že je akože fakt skvelé, pretože takýto kit viete mať za úplne super cenu. Viete si to uplatniť na celú sadu, viete si to uplatniť na jednotlivé samotné produkty, ale poďme si ukázať, čo mi fakt sadlo a čo sa mi zapáčilo. Mám tu ako prvé tento čistiaci gel. Toto je klasický cleanser na tvár a je veľmi taký energetický, povedala by som, že veľmi pekne tak osvieži tú pleť, vyčistí tú pleť. Je to klasický biely, taký nepenivý cleanser. Má takú dosť krémovú konzistenciu a je ozaj veľmi príjemný. Aj tá vôňa nenarúša pH pleti, je ozaj taký úplne že ľahký. Je to produkt, ktorý je super, ale musím vám povedať, čo ma zaujalo teda ešte viac z tohto samotného kitu, tak je to táto kombinácia na pleť, ktorá pekne rozjasňuje pokožku. Mne už došlo moje C-čko, ktoré som mala teda z Dalory a bola som taká, že idem si kúpiť nejaké C-čko, ale nevedela som, či ostávam verná značke, ktorú som používala. No a v tom mi prišiel teda balíček od Venev a poslali mi tu vitamín C, ktorý je v koncentrácii až 20%, čo je ozaj skvelé, pretože C-čko je antioxidant, to vieme, rozjasňuje to pokožku, pomáha to zmierňovať pigmentové škvrny, vyrovnáva to tón pokožky a celkovo vám poviem, že C-čko v rutine je super mať. Špeciálne s pribúdajúcim vekom odporúčam zaradiť C-čko, pretože tá pleť je ozaj taká živšia, zdravšia, žiarivejšia, nie je taká mdlá.
Takže C-čko je super. Čo sa týka tohto samotného C-čka, tak toto je úplne ľahučkej konzistencie. Ono má teda aj takú dosť dobrú poistku, že neotvára sa úplne ľahko. A tá konzistencia je taká, povedzme, že vodičkovo jemne olejová, ale fakt, že veľmi jemne, nezanecháva to nejakým spôsobom masný pocit na pokožke. Ale povedala by som, že necháva to na pokožke taký jemne premasťujúci pocit, ale fakt, že úplne jemne. Myslím si, že toto C-čko je vhodné na všetky typy pleti a fakt, že pozrite sa, toto máte zapracované za pár sekúnd, vynikajúco sa to vstrebáva, som s tým fakt veľmi spokojná, neirituje to moju pokožku, ja celkovo nemám problém s vitamínom C v skincare, ani pri vyšších koncentráciách, takže len tak pre upozornenie, pretože 20% je ozaj dosť. A potom posledný krok v rámci tejto skincare je tento krém. Je to krém, ktorý obsahuje SPF-ko 50, takže nemusíte už vrstviť ďalšie SPF-ko, stačí vám tento krém a navyše obsahuje ochranu proti modrému svetlu, čo je super, akože to mali by to dávať do všetkých krémov, pretože ja sama na sebe vidím, ja trávim za počítačom ozaj strašne veľa hodín počas týždňa, špeciálne večer, pretože veľakrát si poviem, že nebudem už večer sedieť na tom počítači, aj tak tam sedím. Tento krém vás bude chrániť pred tým žiarením modrého svetla, či už s počítačov, či už so smartfónov, s telefónov, s iPhoneov, ale jednoducho je to ozaj podľa mňa super, že to dali do tohto krému. A okrem iného to teda obsahuje taktiež aj vitamín C a kyselinu hyaluronovú. Má skvelú konzistenciu. Počkajte, ja vám to otvorím. Je to konzistencia, ktorá sa zdá, že je taká dosť hutná. A ja som si myslela, že to nebude vhodná konzistencia pre mňa na bežný deň. Ale napriek tomu, že ten krém je ozaj taký hutnejší, výživný, tak vy ako ho rozpracovávate do tej pleti, tak sa mení na ozaj takú veľmi jemnú konzistenciu a dobre sa to vstrebáva. Absolútne mi to nežmolkuje. No a vlastne keď používam tento krém, tak si už SPF-ko nedávam. Čiže toto mi plne nahrádza funkciu denného krému a takisto SPF produktu. Podľa mňa je to ideálne pre tie z vás, ktoré nie ste úplne konzistentné v používaní SPF-ka na deň. Zabudete na tie SPF-ka a spomeniete si na to veľmi neskoro. Je fajn mať takýto krém po ruke, pretože nestane sa vám, že nebudete chránené. A navyše vás to bude aj hydratovať. No a ukážeme si ešte aj magnetickú masku od Veneu. Tuto som ja jednu celú už spotrebovala. Myslím si, že bola v spotrebovaných produktoch niekedy, neviem kedy, v minulosti. A je to takáto čierna maska, ktorú si aplikujete so špachtličkou. Ja som vám celý postup ináč už ukázala u mňa na Instagrame, takže môžete sa pozrieť, ako používam tieto produkty v takej zrýchlenej verzii. A je to teda maska, ktorá má skvelé zloženie. Takto vyzerá samotná maska vnútri. Je to taká tuhšia konzistencia. Táto maska obsahuje vitamín C, kyselinu hyaluronovú, včelí vosk, bahno z mŕtvého mora a kolagén. Ozaj pleť po tejto maske je extrémne prejasnená, je možno tak jemne až premastená, ale fakt, že opäť veľmi jemne. Myslím si, že táto maska ozaj nabustuje tú pleť, je veľmi vypnutá, veľmi rozjasnená, veľmi zhydratovaná, funguje táto maska podľa mňa vynikajúco. Čiže opäť nejaký taký špeciálny skincare produkt do vašej rutiny. Myslím si, že je to ináč aj dobrý tip na vianočný darček, opäť, pretože jednak vám to príde v veľmi peknom balení a jeden aj druhý vlastne kit, respektíve sada. Máte k tomu potom aj túto magnetickú hlavicu, s ktorou si to dávate dole. Sú tam k tomu aj také sáčky, ale tie som nechala doma. A vlastne ako máte tú masku, necháte si ju pôsobiť do 15 minút a potom to stierate. Ide to dole super, akože fakt to chytá ten magnet a odstráni to tú masku z pleti, ale môže sa stať, že na niektorých miestach vám to ostane. A v takom prípade ja odporúčam buď to masírovať do pleti, alebo to zotrieť s nejakým obruskom. Každopádne ja som fakt s týmto veľmi spokojná, takže odporúčam sa na to pozrieť. Myslím si, že značku Veneu aj tak poznáte, že to nie je teda žiadna novinka toto, čo vám tu teraz hovorím, pretože tie produkty sú dosť populárne a majú byť teda aj prečo. Poďme ale ďalej, chcem vám ukázať ešte skincare, ktorú som si taktiež veľmi obľúbila. Je to tento rad od značky Dermolab, je to teda z e-shopu Riano. A toto sú produkty, ktoré sú vyslovene určené podľa mňa na zrelšiu pleť, na suchšiu pleť, na takú mdlu, na pleť, ktorá potrebuje rozjasniť, ktorá bojuje s pigmentovými škvrnami, ktorá vyslovene potrebuje dodať energiu a život.
Toto je rad, ktorý je určený a zameraný na minimalizáciu pigmentových škvrn. Ja vám musím povedať, že tie produkty sú fantastické, úplne milujem to sérum. A je to teda Dermolab sérum, vynikajúce, whitening serum, anti-dark spots, funguje skvele ako na deň, takisto aj na večer. No a potom mám tu na tieto krémy, denný a nočný. Musím vám povedať, že trošička viac mi vyhovuje tento nočný ako tento denný, aj keď je super, ale tento zbožňujem a je to fantastické. Je to konzistencia, ak poznáte krémy od Dermolab, tak je to úplne taká tá identická ich konzistencia, čiže aj hutná, ale zároveň nezaťažuje tú pleť. My ho používame teda s Michalom obidva, ja pozerám, že mám tu vlas, výborne. Je fakt vynikajúci. A je to krém, ktorý skvele zhydratuje, vyživí tú pokožku. Ja som s ním veľmi spokojná. A čo sa týka mojej nočnej rutiny, tak používam ho non-stop. Fakt, že non-stop. No a tento denný krém ja si teda striedam. A tento krém podľa mňa bude skvelý na normálnu a suchú pleť. Na úplne masnú pleť by som s ním asi veľmi nešla, pretože je trošička taký hustejší a mohol by tú masnú pleť ako keby rušiť a mohol by ju zbytočne zaťažiť. Je to krém, ktorý obsahuje v sebe aj také jemné, úplne jemné exfoliačné čiastočky, ale fakt, že veľmi jemnúčke. Vynikajúci rád produktov, odporúčam sa na to pozrieť. Ja som zistila, že ja takmer žiadne krémy z drogerky a čo sa týka skincare už nepoužívam, že ozaj mám všetko viac, čo sa dá zohnať online, ale príde mi to jednoducho lepšie. Ja neviem si pomôcť, takto mi to vyhovuje, takto to mám nastavené. Poďme ale ďalej, mám tu pre vás ďalší skincare tip. Ako iste viete, ja som vám minulý mesiac ukazovala SPF-ka z Dalory. Mala som ich tam fakt niekoľko na všetky typy pleti a tam si ozaj vyberie každý. Pozrite si to potom na mojom Instagrame, mám tam porovnanie. Každopádne, ja som z tých všetkých SPF produktov vybrala 3, ktoré sú podľa mňa univerzálne. To znamená, že od citlivej, suchej až po mastnú zmiešanú pleť. A sú to SPF-ka, ktoré podľa mňa budú fungovať, nebudú žmolkovať, nebudú zaťažovať tú pleť, nebudú upchávať pory a tak ďalej. Takže to som vám chcela ukázať. Ako prvé vám ukážem toto od Skin 1004 alebo Skin 1004. Je to SPF-ko, ktoré obsahuje centelu asiatiku a je veľmi ľahučké, je hydratačné a volá sa teda Hyalusica Water Fit Sun Serum Cream. Je to SPF-ko. Jediné z týchto troch, ktoré fakt, že aj tak rozjasňuje tú pokožku a robí extrémne taký ten glowy efekt, ktorý ja mám veľmi rada. Toto používam úplne najviac. Svojou konzistenciou to vyzerá, že je to klasický krém, ale vy keď si to začnete zapracovávať na tú pokožku, okamžite sa to mení na vodovú textúru, fakt, že okamžite, absolútne to nezaťažuje pokožku a zanecháva to takýto glow. Čiže v takéto dni, kedy si nejdete robiť nejaký veľmi ťažký make-up alebo sa neličíte vôbec a dáte si toto SPF-ko, tak ono tak pekne rozjasní tú pleť, že vyzerá byť taká krajšia, zdravšia, živšia. Ideálne, keď si to potom ešte doladíte s korektorom, tak to vyzerá fakt super. Mám ho veľmi rada na takéto no make-up dni. Povedzme, že ozaj si dám len SPF-ko a dávam si potom už len nejaký korektor, upravím si obočie, dám si tenkú vrstvu maskary a takto fungujem. Cítim sa v tom fakt super. No a potom mám tu ešte tieto SPF-ka. Veľmi sú podobné ináč. Tieto špeciálne, pretože mám pocit, že je to len iná značka. Ale čo sa týka pocitu a celkovo nosenia týchto SPF-iek na pleti, mi to príde úplne identické. Biore UV Bury Me a potom Sun Killer Perfect Water Essence. Je to taký, povedzme, že gel krém, ale je to také niečo, čo sa úplne mení fakt, že až na takú esenciu, ako je to tu na aj uvedené. Ja vám to dám takto až do porovnania. Toto je Sun Killer a toto je Biore a akože ten pocit na pleti, pozrite sa, toto sa mení na extrémnu vodičku, veľmi rýchlo sa to vstrebáva a to vlastne isté aj to druhé od Biore. Takže odporúčam brelo, ak chcete SPF-ka. Ďalej ideme na dekoratívny produkt a chcela by som vám odporúčiť lesky na pery. Ja som si proste zamilovala tieto farmácie lesky na pery. Nezabíte ma, že vám tu opäť ukazujem farmácie, ale podľa mňa toto sú tak dobré lesky za tak dobrú cenu, že dovidenia. Špeciálne ma chytil za srdce tento hnedý, ktorý je podľa mňa jesenný must have. Toto akože je tak dobrý lesk, pokiaľ ste brunetky. Urobí vám to neskutočne pekný efekt.
efekt na tých perách. Tento lesk je podľa mňa nádherný. No a aktuálne je na farmácii nová dekoračka. Ja som si teda robila objednávku a dala som za tú objednávku okolo stovky, takže ozaj som si pobrala niekoľko produktov na vyskúšanie, keďže ma dosť zaujímala, aká bude kvalita tých nových produktov. A ja vám to potom asi ukážem aj v nejakom samostatnom videu. Ale čo vám chcem povedať je to, že tieto lesky sú teraz aktuálne v takýchto krajších obaloch. Do konca novembra sú tam dosť veľké zľavy na dekoratívnu kozmetiku až do 60%, pretože tým, že sa skvalitnili obaly a skvalitnili sa celkovo aj tieto produkty, tak tie produkty budú jednoducho drahšie, takže ak by ste chceli niečo z farmácie vyskúšať a čakáte, tak nečakajte dlho, pretože po novembri tie ceny budú o dosť vyššie. Ja som si zobrala tieto 3 lesky. Ja mám teda tento hnedý, doma mám fialový a ešte som si kúpila teraz tieto 3. Nádherné odtiene. Tento Lover je podľa mňa úplne ideálny na bežný deň. Krásny lesk. A ešte mám tu tieto 2. Musím ísť bližšie, pretože nevidím sa, nemám to napojené na počítač a normálne sa mi rozostruje ten maličký obraz na kamere. Takže idem bližšie. Mám tu ešte tieto 2 a tieto sú nádherné. Špeciálne sa mi páči odtieň Mary Berry. Nádherný cherry odtieň, akože jednak, že toto je farba tejto jesene, je to extrémne populárna farba teraz na jeseň, tak tie lesky sú ozaj fantastické. Aj tá pigmentácia, aj celkovo tá farba, to nosenie, ten komfort, nie sú to lepivé lesky, odporúčam. Akože všetkými 20 tie lesky sú fakt nádherné. Poďme ale ďalej, ja som si v poslednej dobe veľmi obľúbila túto Natasha Denonu Mini Starlet paletku. Je to paletka, ktorá má krásne každodenné odtiene. Ja som vám ju už ukazovala u mňa na YouTube a je ozaj veľmi, veľmi využiteľná. Tie odtiene sú krásne a ja už teraz viem, že budem chcieť ďalšiu Natašku do konca roka, že sa budem chcieť odmeniť a potešiť niečím dekoratívnym a budú to práve Natasha Denona paletky. Čo je ďalším môjim veľkým favoritom za poslednú dobu, tak je aj tento krém na ruky od značky Treacle Moon. Toto kúpite v DM-ku a ja teraz ako je jeseň mám ozaj veľmi suché ruky a krémujem si ich pravidelne. V každej kabelke mám hodený nejaký krém na ruky. Tento som si kúpila nedávno a je fakt vynikajúci, takže odporúčam. Je taký ľahší, no napriek tomu podľa mňa dosť dobre zhydratuje tie pery, zjemní tú pokožku a i hneď sa vstrebáva, takže môžete hneď fungovať, nezanecháva to pocit lepkavých, masných alebo takých nejakých nepríjemných rúk, vrelo odporúčam. A posledná kombinácia pre týchto obľúbencov je toto kombo od Deborah Milano, opäť to kúpite teda na Riane. Je to kombo, ktoré podľa mňa robí veľmi peknú, zdravú, žiarivú pleť. Je to BB krém z radu Skin Booster a takisto tento Skin Booster Pore Minimizer Primer. Toto vynikajúco pripraví pleť na make-up. Tá pleť je taká krajšia, zhydratovanejšia. Tie pory sú stiahnuté a nie je to silikónový primer, takže vás to nebude upchávať. Podľa mňa vynikajúci primer. A toto bébečko je fantastické, pokiaľ máte rady Skin Booster, to sérum, to klasické, tak toto vás bude baviť a v prípade, že vás nebavia tie sérovité konzistencie, ktoré sú veľmi riedke, naberajú sa teda s tým kvapátkom, tak sa pozrite na BB krém, pretože dosť je to podobné, ešte aj tá vôňa je identická a robí to fakt, že veľmi peknú pleť. Ok, a to bolo teda všetky produkty, ktoré som si dnes pre vás pripravila. Snažila som sa ten výber fakt tak okresať na produkty, ktoré mám reálne rada, ktoré som si za poslednú dobu obľúbila na to, akože si myslím, že sú dosť univerzálne a mohli by vám vyhovovať a sedieť. A keďže nechcem, aby tieto obľúbené produkty boli extrémne dlhé, tak som sa ten výber snažila urobiť tak, aby to bolo ozaj rýchle, stručné, efektívne. Dajte mi vedieť, čo vravíte na tieto produkty, či niečo z toho máte, používate, či chcete vyskúšať. A to je teda už ozaj všetko. Ak vás to bavilo, ak ste si oddychli, budem vďačná za každý jeden komentár, za každý jeden like a takisto aj za odber, poznáte to. A ja sa s vami už lúčim, prajem vám ešte krásny zvyšok dňa a teším sa na vás na budúce. Ahojte!